Nachádzame sa v kultúrno-komunitnom centre Obývačka v Snine. O pár minút začne vernisáž významného umelca a kreatívca Martina Horečného s názvom Fragmenty. Takže Martin, chcel by som sa ťa opýtať, ako dlho sa venuješ maľovaniu obrazov a kedy si sa rozhodol, že pôjdeš týmto smerom? Takže v tejto oblasti pracujem už dobrých 25 rokov, ak by som bral možno prvú výstavu. Ale maľujem a kreslím od detstva, tak ako každé dieťa. A teším sa z toho, že môžem takto fungovať aj ďalej a že sa nám darí. A že sa obrázky páči. Veľa ľudí sa bojí začať maľovať, lebo si myslia, že na to nemajú. Čo by si im odporúčil, aby prekonali svoj strach? V prvom rade si treba položiť zásadnú otázku. Idem to robiť preto, že ma to baví, alebo to robím s nejakým zištným cieľom a myslím si, že budem vo veľkom predávať. Samozrejme, oveľa krajšie, poctivejšie, užitočnejšie a aj dlhotrvácnejšie je tá prvá možnosť. Čiže robiť to preto, že ma to baví. Keď človek od začiatku myslí na to, že idem robiť nejaký biznis a idem to predávať, na tých obrázoch to bude cítiť a aj ten pracovný postup, celá tá cesta vlastne vzniku toho diela nebude veľmi šťastná. Takže to je asi zásadná vec, položiť si otázku, chcem to robiť pre seba a pre ľudí, alebo to chcem robiť len pre prachy. Tá prvá možnosť je lepšia. Úspech príde sám za sebou, po dobre odvedenej práci. Mňa zaujal najviac tento obraz. Vedel by si im povedať, akú techniku si využil pri jeho maľovaní, alebo ako dlho ti trvalo maľovať práve tento obraz? Konkrétne toto dielo je, nazvíme to abstraktná tvorba, ak by sme to chceli nejako škatulkovať. Jedná sa o využitie netradičných materiálov, pretože ten nízky relief je vytvorený starou textíliou. Domaľovávané je to dodatočne olejovými a akrylovými farbami, ale najzaujímavejšie asi na ňom je naozaj tá stará textília, pretože mňa trošku inšpiruje aj zaujíma aj oblasť znovu použitia starých vecí, čiže istý druh recyklácie. A keby som to tak vznešenie chcel nazvať, tak ide o vdychnutie nového života starým veciam, lebo myslím si, že tieto textílie by za bežných okolností v inej domácnosti končili v smetiach. A ako dlho si ho maľoval? To je otázka, ktorú dostávam veľmi často. Nikdy si čas nemeriam a nikdy obraz sa nedá spraviť jedným dýchom, teda aspoň u mňa, v mojom prípade. Samozrejme sú také práce, volá sa to maľba a la prima, čiže na prvý šup. V mojom prípade to nejde takto spraviť, pretože sú tam isté doby schnutia jednotlivých vrstiev a preto ten čas ja vlastne ani nemám šancu zmerať. Ale ako perličku ti poviem, jeden obraz som prerábal 8 rokov, kým som s ním bol spokojný a kým som ho zverejnil. Potrebuje umelec mať aj školu? Školu zameranú na maľovanie? Tak pozrite sa, zase môj prípad. Ja nie som akademický maliar, neštudoval som Akadémiu výtvarných umení, ale plánovanie a cieľenie vlastne sa vzdelávam ako výtvarný pedagóg, ale nedávno som ukončil ďalší stupeň štúdia. Takže myslím si, že z hľadiska tej, pre mňa osobne, tej užitočnosti nechýba akademický titul. Nechýba. Oveľa viac si cením možno, že tie skúsenosti, oveľa viac si cením možno tú kooperáciu s mojimi študentmi, s žiakmi, lebo tam inšpirujem aj ja ich, ale v neposlednom rade aj oni mňa, pretože výsledky ich práce sú niekedy tak experimentálne, že dospelý človek by možno na to ani neprišiel, lebo už má trošku obmedzené vnímanie aj tou skúsenosťou, ale decka sa to neboja spraviť. Takže vlastne aj pre všetkých fanúšikov ArtMe, tvárte sa pri práci ako deti, pracujte ako deti, nebojte sa, že dačo pokazíte, opravíte, alebo začnete od znova. Celé to musí byť proces, hra, zábava, opakujem tie slova, ale ono takto by to asi bolo najlepšie. Keď sme zdieľali video, ako maľuješ obraz, veľa ľudí zareagovalo na tvoje tričko. Máš ho aj teraz pod košeľom? Je to nejaké tvoje obľúbené tričko, pri ktorom rád maľuješ obrazy?
Sám som prekvapený, bola to náhoda. Ja som úplne náhodne v tom tričku prišiel oblečený, keď sme začali spolupracovať. A sám som bol prekvapený, koľko reakcií vzbudilo práve to tričko. Je pravda, že má umelecký charakter. Nemám ho síce na sebe, ale mám ho tu. A teraz môžete aspoň vidieť, čo na ňom je, pretože keď mám na sebe tú zásteru, tak vlastne není vidno celý motív. A keď si všimnete, priatelia, je to premýšľajúci človek, ktorý vlastne produkuje nejaké nápady, myšlienky a môžeme nazvať, že toto je zosobnená kreativita. Takže ja len dúfam, že aj v ďalších videách bude toto tričko prinášať šťastie a dobré nápady a všetkým priaznivcom a jednej konkrétne, ktorá sa ozvala na ako reakciu na toto video, nie je na predaj. Mám ho len jedno a ešte k tomu je to dar. Takže predať sa nedá. Ale budete ho mať možnosť vydať v ďalších a ďalších videách. Martin, máme za sebou krásny štvordielný obraz. Bol by som rád, ak by si sa ohľadom neho porozprával s našim konateľom firmy Artme, s ktorou vlastne teraz aj spolupracuješ. A ja by som tu rád privítal na mojom mieste Valeriana Grasa, ktorý je tvoj dlhoročný kamarát. A verím, že sa máte o čom spolu porozprávať a pri tomto krásnom štvordielnom obraze. Veľmi rád. Martin, ako dlho ťa poznám a viem, že ty využívaš na svoje obraze ako fakt rôzne materiály. Ale toto, čo som videl na tomto obraze, ako ja neviem, no musíš mi k tomu dať čo povedať. Je trošku iný tým, že som to spomenul asi v predchádzajúcom nejakom našom vstupe, že veľmi rád využívam odpadové materiály. Využívam staré veci, vdychujem im nový život. Toto, čo tu vidíte, sú cestoviny, nejaké obilie, to bola asi nejaká zdravá výživa, predpokladám, ktorá prestala byť zdravou, lebo už bola dávno po záruke. Potom sú to nejaké kusy špagátov, ktoré už boli veľmi krátke na to, aby si s nimi niečo dalo viazať, tak stali sa súčasťou diela. Ďalej tu máte možnosť vidieť škrupinky z pistácií, ktoré takisto bežne končia v koši ako odpad. Ďalej tu máme staré cestovinky, tzv. Špirálky, boli už po záruke, nedali sa využiť iným spôsobom, len buď vyhodiť do smeti, alebo vdychnúť im nový život. Myslím si, že toto presne ukazuje, prečo vlastne my sme začali vôbec predávať umelecké potreby. Lebo keď sme niekedy 15-16 rokov, keď som stretol Martina a sme rozmýšľali s tým, potrebujeme, chceme toto tvoriť, chceme toto, model toto ťažko dostanem na slovenskom trhu alebo vôbec niekde v blízkosti, no tak sme rozmýšľali, no odkiaľ teraz a čo? Nakoniec vlastne vznikla firma, ktorá to predáva. No, je to tak. Ja si tie začiatky pamätám. Pracovalo sa v garáži napríklad. Pracovalo sa deň, noc, ráno, večer. Samozrejme, nie všetko bolo dostupné, či už z finančného hľadiska, boli to začiatky, či už z hľadiska nedostupnosti na slovenskom trhu. A veľakrát sme hľadali improvizačné možnosti. Čo? Ako využiť? Ako to použiť? Ako to nahradiť, aby to splnilo aj adekvátne kvalitu a zároveň, aby to malo ten istý efekt a bez nejakých vysokých nákladov. Takže to je vlastne aj rada pre všetkých vás. Neznamená, že keď máte len najdrahšie veci na svete, že len s tým sa dá robiť. Dá sa robiť s hocičím. Samozrejme, výtvarné produkty sú veľmi dôležité, ale niekedy je dobré začať improvizáciou, začať alternatívami a potom prejsť k nejakým kvalitnejším materiálom, keď už máte nejakú skúsenosť a prejsť kvalitnejším materiálom, produktom, nástrojom, pomôckam. A to všetko je vlastne k dostaniu práve vo Valiho firme. Ja sa teším, že súčasťou tejto krásnej akcie sú nielen moje obrazy a mnoho krásnych iných zážitkov, ale je to aj vynikajúca speváčka Dianka Kovaľová, ktorá zaspievala tak úžasne, že málo kedy sa mi to stáva. Trošku sa mi tlačili slzičky do očí,
Takže Dianka, vítaj. Ďakujem krásne. Vítaj. A nielen mňa by zaujímalo, ale aj áno, aj mňa by zaujímalo. Máš pocit, že tá hudba, spev, muzika ako taká, má to nejaký súvis s výtvarným dielom? Ja viem, aký u mňa, ja by som ti to vedel povedať, ale zaujíma ma, čo by si mi povedala ty už, keď tu stojíme pred tými vecami. Ja si myslím, že áno, pretože ako aj v speve, aj v maľovaní, vlastne všeobecne v umení, tak chceme cez tú kreativitu a cez to umenie niečo povedať svetu. A tak asi to, že cez tie farby, alebo cez tie tóny, cez tú melódiu, cez tie farby, tak chceme niečo povedať svetu a myslím si, že to je to asi také, čo ja si myslím, že majú spolu. Ja dokonca sa musím priznať, že ja si neviem predstaviť, že by som maľoval obraz a neviem si predstaviť, že by som nemal zapnutú nejakú muziku svoju obľúbenú. A ty čo, pri spievaní maľuješ? No, tak ja sa snažím maľovať, ale myslím si, že na to treba aj talent a ja na to nemám veľký talent. Ale veľmi sa mi to páči a keď vidím nejaký obraz, tak ma zaujíma, že o čom to je, alebo ako vznikol. Ten nápad. Takže chcel by som sa aj opýtať, o čom je vlastne tento obraz? Tento konkrétne? Áno. Je to vlastne, je zložený z dvoch častí. Aha, áno. To je jedno dielo skladajúce sa z dvoch častí. Názov to dostalo Horúci deň v nebi a neuveríš mi, ale presne preto, že bolo tak šialene horúco, ako je dnes. Ja si presne pamätám, keď som začínal skicovať, keď som začínal robiť prvé vrstvy, bolo takáto šialená teplota cez 30 stupňov a tak ma napadlo, že či aj v nebi je takto horúco, lebo v pekle všetci vieme, že je horúco a napadlo ma, že či aj v nebi horúco. A tak som to dal trošku do takého kontrastu, že horúci deň v nebi. Vyplynulo to vlastne z tých úvah. No a je tu možno trošku vidno aj tú žiaru, hej, v tých abstraktných tvároch nejaké to teplo salajúce. No a symbolom toho chladu alebo toho kontrastu je možno závan tejto modrastej v pozadí. Ale ak hľadaš nejaké konkrétne tvary a konkrétne veci v tom diele, tak nenájdeš. To je skôr ten pocit a tá nálada. A v speve neviem, ako k čomu by sme to prirovnali. Jazzovej improvizácii napríklad? Myslím, nie? Že áno. Také, keď začnú na pódiu proste improvizovať. A poviem ti pravdu, presne takto vznikajú skoro všetky moje práce. Pokiaľ to nie je nejakú cieľené zákazkovú, pokiaľ si robím sám od seba a pre seba, tak to je asi tá jazzová improvizácia. Aha. Takže, Dianka, čo dodať? Ja ti ďakujem, že si so mnou pokecala trošku. Ďakujem krásne. Teší ma to. Budem ti držať prsty v tvojej kariére. A keď občas si pozrieš nejaké moje obrázky na nete, budem rád. A aby som nezabudol, dnes je 1. júl a Diana má meniny. Čiže, Dianka, všetko najlepšie ti prajem. Nech sa ti darí a ešte veľa takých úspechov, ako máš za sebou. A drž aj ty nám trošku palce, lebo rozbiehame také trošku nové veci. Ty rozbiehaš nové veci. Priatelia, blíži sa záver tejto vernisáže a ja by som chcel poprosiť konateľa firmy ArtMe, Valiho, aby povedal také záverečné slovko. Vali. Nemám mikrofón. Ja aj. Mikrofón, tak páči sa ti. Nebojte sa farieb,
tvorte, tak ako ma Martin Horečný naučil, jednoducho berte ten štetec do rúk a začnite malovať, začnite tvoriť. Je to vo vás, nebojte sa tej energii, ktorá sa nachádza na... A Martin takisto dačo povie? Ty nemáš mikrofón, ale... Všetko je v poriadku, všetko je fajn a tešíme sa z pekných dní a z nových výtvarných diel. Thank you.